To, že je počas fašiangov skutočne veselo, dokázali aj návštevníci spišského Salaša. Tí neváhali a zapojili sa do ľudovej zábavy. Navrácaj mi milá, navrácaj barany. Fašiangy začínajú vždy po 3 kráľoch a končia pred Popolcovou stredou, to je 40 dní pred Veľkou nocou. A majú prívlastok, že sú najroztopašnejšie, najveselšie a v tomto období sa hovorí, že sa aj ľudia najviac vedia zabaviť, najedia sa, napijú a preto je štatisticky dokázané, že je najviac zábav cez fašiangy, najviac aj svadieb a rodinných stretnutí. Program na spišskom Salaši spĺňal všetko už spomenuté, nenašiel sa ani jeden človek, čo by odchádzal s prázdnym žalúdkom. Výber jedál bol rozmanitý, od klobás, huriek, tlačenky až po grajzupu alebo ak chcete ovarovú polievku. Grajzupa to je prakticky ten vývar z toho mesa, čo sa varí z celej tej ošípanej. Vývar a tam sa dávajú krúpy, cesnak, soľ, paprika a malé drobné mäska. Je to výborné. Lepšie som ešte nedal. To naozaj? Áno. Dobré. Veľmi. Už ste jedli niekedy lepšiu? Nie. A čo chýbalo predchádzajúcim? My sme od Žiliny a u nás takto nejak to nerobia. Súčasťou fašiangov je aj pravá domáca zabíjačka a tohto roku sa zakráľalo viac ako 100-kilové prasiatko. Šviniu sme už museli včera, bo veterinári nedovolia, že by sme ju dneska tu boli skolili. Tak pripravili sme šviniu takej priemernej váhy, nemôžem ju povedať, bo to je tombolová otázka potom. Takže šviňa je tu už vyšší pripravená. Osud ošípanej bol jasný, keď mesiari chytili do rúk nože a začali ju porcovať. Ani kúsok mesa však nevíde na zmar, poteší žalúdky milovníkov nezdravých jedál. Záver fašiangového dňa na Salaši bola tombola. Ceny boli lákavé, keďže jednou z cien bolo vedierko originálnej domácej kyslej kapusty.